Ešte jedno video po odsťahovaní doktora Kováča Juliusa s jeho partnerkou pani Vlastou Sedlákovou, ktorá tu bola ako domáca pani. Pozrite sa, ako to vyzeralo. Toto mali pred dverami. Takýto neporiadok. Metla, to nebolo ich hobby. Toto je predsieň. To sme už povynášali asi 12 vriec neporiadku, smetí. Toto sú ratanové kresielka, ktoré boli krásne nové, takto ich znivočili. Ale nie tým, že na nich sedávali, tým, že na nich škrabali mačky. Neseparoval, len odhadzoval. Toto je kút, kde bola chladnička. Takýto neporiadok za chladničkou, pavučiny, zničená naša jedna sieťka. Dvere sú totál zdevastované. Práve idem kúpiť 60 € jedny. Musím kúpiť nové, to už sa nedá ani opraviť. To je tak zničené, že to už nedá nikto do poriadku. Toto je, prosím pekne, chladnička. Takto to tu vyzerá. Ideme sa ešte raz pozrieť do tejto dolnej kúpeľne, ktorá bola krásne spravená na sprchovanie. Je tu vecko, všetko je tu také polozdemolované. Toto neviem, čo robil. Tuto je sprchový kút. Môžete si pozrieť, aký je tu extra poriadok. Extra nahádzané všetko na kopách, vytrhnutý sifón, vytrhnuté tesnenia, odtrhnuté dvere z kolajničiek. No katastrofa. Pozrieme sa do obývačky. Toto je ešte v kuchyni naša podlaha. Tu neviem, čo vylial. Toto je naša chladnička, ktorá bola de facto skoro nová. Takto to vyzerá v chladničke. A takto to vyzerá za chladničkou a vedľa chladničky. Prosím pekne. Toto je skrinka kuchynská, kuchynskej linky. Takýto poriadok tu bol. Toto sú ďalšie kuchynské skrinky, ktoré sú úplne zdemolované. Doska kuchynskej linky je namoknutá a rozpadnutá. Šporák, ktorý nebol síce nový, ale mal piezoelektrické zapaľovanie a bol úplne funkčný a pekný. No tak toto je výsledok, ktorý sme tu našli po našich nájomníkoch. Toto je úplne zdemolované, odtrhnuté dvierka, ktoré sa nedajú zavrieť, všetko zničené. Žalúzie zničené, sieťka zničená od mačiek, lampa zničená. Toto som už raz natáčal, tieto otrasné flaky, ktoré neviem, ako pôjdu dole. Toto je, prosím pekne, pohľad na izbu, akurát, že sme museli už vypratať aj sedačku, to znamená gauč s 2 fotelami. Tieto stoličky tu boli nastohované, ja som si myslel, že sú tu iba tak odložené, ale oni sú polámané, lebo jemu nebolo nič vzácne. On so všetkým narábal ako s bezcenným haraburdom. Toto je kút, pozrite sa, čo spravil so zásuvkou. On ju rovno vytrhol zo steny. Samozrejme, že tu nie je elektrika, všade musel mať navedené káble.